Takže čaute, vítame vás u ďalšieho videa. Jak vidíte, som tu s Myškom, teraz X-Kingom, ktorý má zlomenú nohu. Ahoj. Ja som to povedal v Skyblocku. Jak vidíte, nachádzame sa na serveri Bed Wars. Normálne nám tu trvá asi pol hodinu sa sem dostať, ale dneska sa nám to nejak za pár minútek podarilo. Jak vidíte, ten jeho plavúzacký skin troška sa laguješ. Ja? Nechaj ho na pokoj, dobre? Dobro sa nelaguješ. X-King, poďme nejakú arenu. No tak poď. Challenge, mám zlomenú nohu, musím chodiť za shiftom. Ne! Iba ku tým nápisom. Ja si vieš, vymáš si hráčov, počkaj, kde sa to vymazáva. No nechápem, Alles Spieler Verstappen, Team Midler, Alles Spieler Einzegen. Nejde tu party? Počkať, keď klikneš červený, v Blazerovi, keď klikneš červený klej, tak sa ti vymážu. Počkať, skúsim. Party, misko... Áno, funguje. Lomená party. Áno, vypísalo mi to tu. Dobre, už niečo vyber, ja si to nevidím, ale prosím, vyber nejakú arenu, aby sme sa tam obidva dostali. Die Party Battery Den Server BV511, čože? No to sa nedá. Toto! Odhlás sa stať, dobre? Ja tu ani nevidím 551, ja nie si tam? Kde si ty? Nie. Ja neviem, ja som si vymazal hráčov, proste klikni na nejakú, kde je málo hráčov, dobre? Die Party Den Server 705. Vieš čo, ja si ťa asi zviditeľ. Počkaj, sú to aj friends? Prečo mi toto zmizlo? Dobre, dám si hráčov. Skúsim, aby sme sa videli navzájom. Friend, Misko, prepáčte, že to takto dlho trvá. Friend, Misko, 13. Friend add, Misko, 13. No, poslal som ti. Príjmi mi to, potom klikni na Blazerode asi ten fialový klej. Aspoň myslím. Teda mali by sme sa uvidieť. Príjmal si to? The first fox. Friend accept the first fox, alebo friend add, že by. Neviem, ja ťa tu ani nevidím. Tu si. Tu je ten tvoj plán fosácky skin. Ty čo mieš do toho? Rozmýšľam, neviem, či toto asi budem musieť strihnúť, lebo nejak sa nám to nepodarí dať. Teda keď sa mi to podarí strihnúť. Dúfam, že celé video nebude v riti. Tak, dobre. Sme tu. Dobre, počkaj, skúsi dať fialovú. Super, keď si dáš fialovú, zober si Blazer a daj fialovú. No to som už dal dávno. Dobre, super, vidíme sa to. Toto. Ne. Toto. Ne, tak toto. Áno, toto musíte dať. Ne. Čože? Ono si to ešte... Ne, tak skúšame niečo iné. Toto, ne. Počkaj, poďme na druhú stranu. Mne to laguje v tých fenciách. Poďme na druhú stranu. Čo iné. Ne, toto. Jo, sme tam. Je, sme tam, super. Poď ku červeným. Poď ku červeným. Toto asi strih. Nie, du bist nun in Team Rot, daj si Team Rot, červený. Si tam, super. Sme ešte s nejakým Dejonasom. Ja zatiaľ idem pokoriť tento parkour. Bežám. Prepáčte, takto dlho to trvalo, tak ale ja neviem, ja sa bojím, že keď to začnem strieľať, že to celé pokašlem. Takže budete aj mať, aj s touto srandou to budete mať, neviem, či to bude moc veľká sranda, ale proste tak. Bože. Takže, neviem, či teraz máme kecať. Takže už sa nám to začína za 15 sekúnd. O čom ide vlastne v Bed Wars? Je to ako keby Skywars zmiešaný s Annihilation. Ste na takých ostrovčekoch, kde máte také, máte tam tehly, čiže to sú, neviem čo to je, potom je tam želiezo. A počkaj, toto je nejaká, no veď, počasie to uvidíte, že o čo tu ide. Najprv mám, vieš, aký nápad, Mičko? Teda X-King. No? Asi, tam tu je, ja idem, že by sme najprv kúpili nejaké prestaň. Aby sme zahrabali, vieš, túto posteľ.
Najlepšie je na to použiť Ender Chestu, aj keď tá je drahá. Tam myslím, že stojí už tieto. A kde? Sakra, aha, tuto to je. No tu. Ňam. Kúpim aj pre teba, Brnko. Teda to základné, a nie ten zasraný villager. Aha, tu si, ahoj. Tak. Takže, 2 helmy, 2 gate a 2 topánky. Tak. Toto si nasadím na seba. A toto je... Ne, vzadu. Dobre. Dobre, potom kúp mi aj meč, dobre? Ja toto budem celé zbierať. Koľko toho máš zatiaľ? Kúpime si lepší chestplate alebo ten nariť? Kúp si meč. Dúfam, ešte neviem, či budeme... Zatiaľ. Hej, to stojí 3. A jaký si kúpime chestplate, ten nariť alebo aký? To železo tu ide strašne pomaly. Najlacnejší stojí. Asi stredný. Tak to stojí 3. Kúpaj mne, Toľko tehličiek. To sú zdarma. Pozriem sa, že koľko je toto. Už dostavili nám na stred. Pozriem sa, čo som to chcel. Koľko stojí endblock? My sme červení, čo? Áno, to je super, to je lacné. Vieš, koľko stojí jeden endstone? No. 7 tehiel. Áno, viem. Úplne to tu zahrajeme, ako keby bola Armageddon. Sakra, asi si budem musieť vypnúť tieto. Kúpaj mne tento chestplate, dobre? No, pokúsim sa. Ja mám... Ty nemáš ten chestplate? Chestplate nemám. Ja som ti hodil na meč, jaj. Si mi hodil na meč. Ja začala hrať. Keby ti to pomohlo, tak mám... si zobral tú moju jednu čelu. Ale keby ti to pomohlo, tak mám, vieš, jedno železo. Aha. Tak, toto zahraničujem. Tak. Aha. Koľko tu je tých tehličiek. No čo, už si kúpil chestplate, alebo ešte nie? Ešte nemáš? Zatiaľ mám jedno železo. Ja som si kúpil krumpáčik a... Tu máš ďalšie prispemky, ty žebrák. Doriti, ja som debil. Čo? Ja som namiesto Endstoneu som kúpil Sandstone. No to je tiež dobré. Strašne. Tak aspoň tak zahrabem. Tu ešte nechám. Ups, tak to som posral. Diamanty! No ja som spadol zo sveta. Čo, diamanty? Končím. Dobre. Jaké diamanty? Ja som vypadol zo sveta. Ale čo si povedal, že diamanty? Tam sú hore na kopci, ja sa musím vypnúť tie blbé oblaky. Ale tu diamanty aj neexistujú. V tejto hre. Sú tam hore? On ich drží v To, ruke. ale to sa nedá zobrať. Uvažujem, že asi si kúpime ten číťacký chestplate. Lebo takýmto tempom to nedáme ani za 100 rokov. To už dovtedy nás zničia. Tak a ešte... Tak sme 4. No, však sme 4. Niekto si kúpi Strange Potion, piju a tým rod skapal. Kedy odtiaľ to tento vypadne? Štve ma tu. Pri tom železe. Vypadni. Dobre, ja som našu postiel obranil, dobre. Takže... Fúha, oni nám zajali tento stred. Fuj. Nechápam, Teda tu sa vôbec neobjavujú zlaté tehličky tuto. Ja viem, to je iba na strede. Na niektorých mapách sa zobjavujú. No ja som chcel takú mapu, no. No tak ja nepoznám bohužiaľ tie mapy, ja nie som dobrý sprievodca Bed Wars. Idem na stred zatiaľ. Mohol by si mi dať jeden iron, kúpim si ten shitný chestplate. Čo? Ne. Jeden! Milo som ti dal jeden. A teraz je tu tento noobovský, nemá... Tak zatiaľ idem bez chestplateu. Tu máš jeden, tu máš. Som utekol a už ma nikdy nenájdete. Nie teraz.
The first fox was killed. Dobre, nikto nikde. No tak, spavnite sa! Rýchlo, ja to dosť dlho nemôžem čakať, dosť dlho času nemá. Zlato, dobre, berem. Utekám, díky, že si mi hodil, díky. A idem preč, kúpim si luk a už ma nikdy nenájdete. Rýchlo, shit, nie. Som sa zlakol, že mi došli hungry. Teraz nie, teraz ma niekto zastrelí. Dobre, som tu. Tak, kúpim toto, luk, sheep. A teraz idem po nich. To je takéto mi dostanem, takže neviem si. No čo, už jak si na tom so železom? So železom všetko som minul. Na čo? No sa pozri, čo mám v ruke a čo mám na sebe. Aha. Mal som 10 železa. Tak ešte by si nabral aj mne bude stačiť ten stredný, čo má 3 železa. No? No, to železo sa tam nabere samo. Dáme tam hopper, ten sa nedá tu vykraftiť. Dá sa to vykraftiť? Ale to ti bude na nič, lebo nie, to proste, tuto to nebude tak fungovať. Proste niekto to zničí. Oni to môžu zničiť. 4 irony. Hoď mi, a mne to bude stačiť ten stredný. Tak a už ideme iba po tento, vieš. Po zlato. Takže ja už si idem šetriť na meč. Keď chceš, tak by som ti mohol kúpiť tento luk. No luk? Dobre, môžeš. Ja mám pre teba ďalšie 2 železa. Železo. Jo, koľko tu je toho železa! Oh my god! Ty vole, mám 12 železa. Teda čo mi šíbe železa, zlata. Aha, dobre. Oh my god, strieľajú po mne. Ne, nezastrel ma, fuck! Ahoj, mladý pán. Tak, hotovo. Tak to máš, keď Iceman HD. To by som chcel vidieť, aký je to HD. Minecraftová grafika. Ja myslím, že kto si nastaví akú kvalitu, takú má, ne? No, či on je HD aj v hroznej kvalite. Toho by som nechcel stretnúť, ja mám dosť slabý počítač. Tak, bože. Nie je tu, že... super, sú tu 4 železa dokonca. Pomoc! Ne, nehajte ma, ďakujem. Pober to zlato! Žiadne tu není. No to super. Keby si mal koľko tam toho bolo, bože. A ešte si musím našetriť na meč, ktorý už mám aj. Takže ideme obsadiť tento. Už mám 4 zlata. To kúp si luk. A potom vieš, budeme niekoho troliť. Že nebudú sa môcť... Pozor! Choď na žltú stranu strieľať. Ty ešte nemáš luk, lebo tam ide jeden na nás nájazd. Kúpil by si po mne... Zlato. Počkaj, koľko máš ty zlata? 6. Tak poďme si kúpiť luky obidvaja. Lebo ja... počkaj, 6. Takže máme... Super, presne nám to vyšlo. Potom by si mi hodil 2 zlata. Dobre. Ale poďme hore radšej, Kúp si zatiaľ luk. Alebo vieš čo, hoď mi ho. Vieš čo? Ja si kúpim 2 luky, ty kúpiš 2 šípy. Dobre. Nekúp žiaden, teda na to ani nemáš. Tak. Hoď mi tie 2 šípy, teda jeden šíp. 2 šípy. Kaňčmetke. Aha, dobre, tak poďme. Hej už. No tak, nestrelil som po ňom. Idem sa im pomstiť za to, čo mi robili. Ako ťa týrali. No dobre, on jeden tam na zautočil. Dobre, obsadili sme im toto. Koľko tu je zase zlata, bože. Dobre. Ešte nám budú chýbať 2 zlata, aby sme mali obidva meče.
Mám 8, ešte 2 mi chýbajú. Jo, zostrelil som ho, haha! By nasralo. Tak. No, dobre, teraz idem boj o život. Nesmú ma zostreliť. My máme špeciálneho villagera. Prečo? Prečo? Čo? Čo? Tak, Tak my kto mu máme urobil? krásneho. Au. Tak kto mu urobil? Hej, Hej, ty si tam vyhodil zlato! Ne, ja už som nemal zlato. Ba mal, jedno si tam vyhodil. To už je fuk. Veď sa nazbiera. Tak To si mi kúpil ten na... Jaj, dobre, díky. Veď som mal asi 11 zlata. Aha. Čo myslíš, že by som si kúpil nejaký lepší log, veď mne bude stačiť tento. Ja nechcem, aby uberal, hlavne aby to ich vytrolil dobre, a vieš, ale to zostreli. Teraz si asi kúpime Strange Potiony. Kúpim nám Strange Potiony a ty nám kúp tieto krumpáče. Ja, dobre. Chod nám potom kúpiť krumpáče. Ty som zase zapálil. Takže elixír, strange... O, Doriti, on stojí až 7 zlata. Tak ja nám zatiaľ kúpim krumpáč. Tu máš. Čo? Krumpáč. No ja som chcel ironový, lebo oni tam určite budú mať endstone. Kúpim nám ironové. Tak? Tak. Ty si tam hodil Zase zlato! si tam vyhodil zlato. To som nebol ja. Ba, ty si tam vyhodil ďalšie zlato. Iron, podbral som ho. Takže ideme. Vieš čo, radšej ten oheň zhasme. Aby... Nie, radšej nie. Tak ale čo keď nám zase... Vyzerá pekne. Ale nezostrelil som toho nuba. Idem po ňom. What? Pomôž! Miško, rýchlo mi dostav cestu na stred, lebo tam Ja nemám bloky. Tak kúp rýchle. Hneď. Ty vole, ja som skoro spadol. Ja som utekal na stred a vieš, tam vykopali cestu. Našťastie, že som to preparkúroval. Bože, jak som sa zlakol. Dobre. Kúp nám tieto. Kúp si nejaké bloky. Dobre, už za chvíľku budeme mať náš prvý Strange Potion. Škoda, že ho neurobia aj Splash. Nie, ináč tak pre zaujímavosť neviem, kedy bude ďalšie video, lebo ešte si budem musieť dorobať domáce. Miško vie dobre, o čom myslím, o analyzovaní bají. Poď sem! Idem pomstu, nechajte mi ho. Idem pomstu. Lol, on vážne ide tam. Ne, on mi ho zabije. Ovca! Však to je naša. Ja, to je naša? Lol, oni im tam vyslali tieto... No poď si, pomsta bude moja. Bože, ja neviem trafiť. Tak, padni už! Tak. Tak, dobre, už som ho zabil lúkom. Dobre, už máme na prvý Strange Potion, ešte potom na druhý. Čiže nám ešte nám chýba 6 zlata. To mám ja. Máš 6 zlata? No? Tak pôjdeme rašnúť niekoho. No to asi až potom neskôr. To by som radšej neriskoval. Teď sme ve válce, takhle nemôžete plýtvať. Teď sme ve válce. Ja, trafil som ho. No on tráfa To ma nás. to... Tam ten debil hore. Už sa bojí, lebo už asi mal malú healthu. Tak ja, hej, hoď mi zatiaľ to zlato. Ne, ono to padne do ohňa. Ktoré to zlato? To nie. No keď sa spavne, no hoď mi to zlato. Ideme nám kúpiť Strange Potiony zatiaľ. Tak. Ja som chcela, aby skočil Nech ma dole. teraz nikto nezostrelí. Ja sa zabijem, keď ma niekto zostrelí. Nech ma nikto nezostrelí, prosím. A teraz bam! Nie, našťastie už nie.
Ale teraz ovce ti vojde do cesty. Ale vieš, tu takto taký, vieš, teraz sú také TNTčko, what the fuck? Tak, ešte nám pokupujem nejaké menšie. Tak, pre istotu som si toto kúpil. Ešte pozbieram tento železo. O, ty kokso, dosť toho tu bolo. Pokupujem na My Healing. Tak, pokupoval som na My Healing potiony. Tak, toto je úplne super na tých modrých. Tak, neviem, pôjdeme pešky tam, alebo pošleme tam enderperlu? Úplnú trapku som na nich urobil. Hej, ale pôjdeme tam normálne, alebo kúpime enderperly? Lebo enderperly sú dosť drahé. Kúpim ovečky. Poviem ti môžem dať, keby si chcel. Tak, jedna, druhá, tretia. Fú, tak toto zatiaľ bude jedno z mojich najdlhších videí, ak sa dá povedať. Nie? Ja neviem už. Ty vieš, dobro. Neudrbávaj. Vieš čo, počkaj, ja som chcel už inému hodiť, ja som myslel, že to si ty. Som chcel hodiť tie potiony. Aj, to môžeš. Na čo? Ja mu nechcem dať. Smrdí. Lololol. Hej, kde si ty vlastne? Ja som skoro vypil svoj jeden healing potion. Kubo, dám ti niečo, dobre? Nenazývaj ma Kubo, prosím. Ja aj vlastne, áno. I am the fox. Please, call me Fox. Dobre. No, nevadí. Ja som sa 100-krát prekríkol povedať tvoje meno. Je tu, pomôž mi, say mode. Aká fúka funda Luka. LOL, on sa tu sekol. Dostrieľam ho. Ne. Sviňa. Zastrelili ho. To sú nubovia. No poďme niekoho rašnúť. Asi zelených, lebo tí sú na tom dosť márne. Hej, X-King, poď. Dobre, ty sa tu zatiaľ s nimi hraj. X-King, no poď. Hej, X-King, more. Ideš na nich? No to ti neradím, oni tam hneď asi čak... Nie, fakt, nechoď to, lebo skápeš a stradíš veci a potom celý Stranger až bude v riti. Nenapadný. Anonymous. No počkaj, hej, stoj tam na mieste. Teraz to odkopnú. Tu máš toto a toto. What? Instant health. A ja ti dám toto. Toto ťa do 6 sekúnd varpne naspäť na svoj ostrov. Ja, takže keby sme skapínali, tak... Áno. Alebo jak ich zničíme, môžeme to použiť, nie? A pritom môžeš aj behať. Napríklad máš pol srdiečka a rýchlo beháš naspäť a klikneš to. Dobre, takže ideme na zelených, ideme ich rašnúť. Ideme? To sú zelení? Nie, to sú žltí, my ideme na Aj, zelených. tak poďme na tých zelených. Oni sa tam iba stavajú. Počkaj, idem. Tu tak jeden nabieháva. Počkaj, zostrelím ho. Ako trafili tie 3 šípy. Gača, bitch. Tak. No, takže počkaj, najprv si vypij ten Strange. Áno? Podľa mňa ešte nie. To cestou. Ja už som ho vypil. Raz! Geronimo! Fucking Sparta! No ja som padol! Nevadí. Dáš to? Áno. Radu horu. Dobre, už si sa dostala na ich základňu. Už teraz sa musíš... Proste pozabíjaj každého a už potom už ti budú iba utírať ručičkami. No to. Bijam.
Voľa! Idem ti pomôcť holými rukami. Ne. Vypadnete! Vypadni! Vysmahni. No, zabili ma. Už si to zničil? Neviem, kde je tá posteľ. Ona je v tom u tých pumpkinov. Jaj? Drti mňa hneď tam ten dal. Tie pumpkiny nemôžem zničiť. Ja viem, to oni proste tam majú jeden vchod. Ja neviem, kde ten vchod je teraz. Vieš čo, ja tam idem proste pozabíjať nejakých, aby nemali žiadne veci, ja ti tam idem rýchle pomôcť, len si pokupujem veci. Už idem pomôcť. Ja tu majú ten vchod. Oho. Tak. Hej. Žiadne také. Instant health. Tak, žrádlo... Žiadne také, kámo. Veď už majú holé ruky, nie? Ne, oni si zarobili. Jaj. Idem ti tam rýchle pomôcť. Instant health. Už sa ti jak míňajú, veď už ti... Preč? Tak. Dobre, už si toho posledného, čo mal veci, zabil. Idem ti pomôcť rýchle. Ne, preč. Aj ty. Tak. Jak sa dostal tam hore? Preč. Ne, fuck, nezhodíš ma, ty cigáň. Dobre, ja ich tu zabavujem. Zatiaľ nič. Keď neviem, kde je ten jeden cigáň. Ne, oni ma zabíjajú. Dobre, aspoň si zarvám kill, ja keď neviem niekde, či sa to niekde uchováva. Hagej. Už som zničil, dobre, už ich iba zabiť. A mne to laglo. Tento sa tu jeden skrýval vo vode. Mne to laglo, prosím, poď ma zachrániť. Neboj, už sú všetci mŕtvi, okrem jedného, ktoré mal holé ruky. A toho Je dobre, už mi to odlaglo, to kvôli tomu zvuku. On spadol do vojdu, robil samovrat. Ja som snáď aj 5 zabil. Ja, keby si videl mňa v čete. Kámo, my sme ich dali dolu. Dobre, takže toto... Ešte mám strange na 5 sekúnd. Takže táto akcia... Teleportneme sa dolu, čo? Ja nemám ten warp powder, veď ma zabili. Aha, tak ja sa teleportujem. Lebo ja mám veci. Neviem, či by sa bolo rozumné portnúť, veď keby nás neskôr zabíjali. No áno, ale tu si naberem ďalšie 3 irony preca. A žltí nám obsadili stred. Nevadí. No Však tak práve preto som sa idú teleportoval. na nás útok. Nevadí, taktiež. Ja som sa teleportoval domov. Už viem, kadiaľ je ten vchod, lebo ja som sa tam prekopával. Zrazu som narazil na miestnosť. To moc není dobrý dávať takto česty, lebo Zabil ma. tuto vyskočia na Som pampu. jedného zabil na strede aspoň. Ja som sa tam úplne prekopával, ako to oni tam zabednili. Tak, kúpim si tento. Tá čistá je v jeho hlave, nie? Neviem. Neviem ani o čom kecaš. O tomto, veď to je hlava. Je vlastne, hej. Tak, dobre. To čo je? Počkaj, to čo je? Čo? Oni tu stavajú zhora cestu, pozri sa. No poďme trošku ich tam. Ja ich tam idem postrieľať. Nech sa akože neserú. Dobre, už sme iba my a žltí. A žltí sú na tom troška lepšie, lebo oni si môžu pokúpovať jeliky. Lebo majú obsadený celý stred. Trošku navštívil. Ale počkaj, vlastne už oni to nemôžu urobiť, lebo už sme ich vyzabíjali týchto. Nevadí. Tak naši tam potom strieľaš? Ja tam nestrieľam. Ja, tak to asi niekto iný bol. Ja ich idem navštíviť. Však to je dobrá cesta. Tak a ešte tento. Tak,
nakupujem bloky a postavím nám cestu ku žltým. Alebo že by nie. To by asi, hej. Ja robím schody, ty maulo. Ja, kto, čo? Schody. Á, sakra, už sa mi vybijajú baterky. Fuck, ne! Padol som. Хорошо. No, lebo oni nám vykopali cestu na strede. Bože, toto je pokašľané. Tak, počkaj, pozberám si ešte iron. Viem, toto už asi je dosť nudné. Tak, pokupujem si tento. Tak. Dobre. Tak. A tak. Hop, tak. A idem nám dobiť späť stred, teda keď sa mi to podarí. Tak, a ešte bloky. A krump. Nechcem brnko. Krump! Chceš, že by som išiel s tebou? Bolo by to dobré, keby si išiel so mnou, lebo ty máš ten silný meč a ešte máš lúk. Dobre, hneď ako dostávam toto. Fax! Našiel ma, netrafil ma, lol, noob. Lol, to ma ani takto porobenie nevie trafiť, to debil. No tak raz sa mu podarilo trafiť. Tak, Hej, kam to ideš? Čo to robíš? Ja ťa nevidím. Ja? No. Tak, urobil som si schody ku zeleným. Ako vidíš, to je krásne. To je krásne. Ako som to pekne urobil symetricky. To musíš vidieť. Taký vchod ku zeleným. Hej, to nie je fér! Pomoc! Na stred! Veď dobre, ja už bežím. On trošku sa ešte najem. Aha, dobre, tak. V česte máš meč. Aj zlato. Lol. Tak počuť, tak ja si poviem, kúpim ten silný meč. To je ale chytré. Nefunguje to. Máš zlato, alebo nie? Tá zlata som ti dal do tej česty, ale ešte dve zlatá tam boli v tej česte. No, mne chýba jedno zlato, aby som mal lúk. Takže koľko ich tam je? Ouč, no. Traja asi všetci. Ty traja. Jaj, tak nikto iný tam nemôže byť. Dobre. A nekúpime si náhodou... Nekúpiš mi náhodou Strange a ja ich tam rašnem? Strange stojí 7 zlata. A my máme? 3. 8. Ty si kúpil ten meč? No. Nie, zaskakuj! Ne! A to som zlaka, že idem zaskočiť. Rejčku. Veď ja už som ich tam mal rašnúť za tých 7. Vieš, ako som ich killil, veď ja som ich dával na 2 rany, Kubo. Rejčku. Však ja som ich dával na 2 rany, keď som dával tú postiel. Ja som si môžem kúpiť, lebo si mi povedal, že máš tu aj zlato, tak ja som nevedel, ja som to tej frázy nepochopil. Ja som ako, že ideš skočiť do vojdu. To som už išiel. No nič. Ešte pokupujem si žrádlo, pokupujem nám bloky a ideme si vybiť späť stred. Aj tak, oni tam moc silného výzbroje nemajú, iba preto ma minule zabili, lebo lebo vieš, išli na mňa Nemal nič. Nie, mal som veci nejaké... Čakaj, ja to ešte musím... Kempia nás tu plus. Ale majú mužku jak moja babka. Ty vozla, už toto dosť dlho natáčame. Ako dlho? No dosť.
Ja neviem, ale tak už asi... Ja ich idem prekvapiť, dobre? No. Ale ešte... Takto sa teleportuje. Ale to je z našeho týmu. Ale ne tuto! Toto, tu! Nás tu kempí. Ja ten je slaboch. Zak sa pozrie, aký má luk, uberám jedno srdiečko. No, choďte do No, riti. ešte som ho trafil znova. Ďalšieho som trafil. Už sa zhrnuli. Dobre, ešte kúpim rýchlo bloky. Ja ešte krumpač. No krumpač máme všetko, čo... Ja nemám krumpač, kúpim si kameny, aby som nám nemíjal zlatom. Bloky. A ideme, počkaj. Hej, dávaj pozor. Môžu nás trafiť, ale nezhodia nás. Nech si to nastrafajú, koľko chcú nubovia. Ne, toto neprekopávaj. To prejdeme asi vrchom, či? Ne, lebo keď budeme utekať späť, tak oni nás veď zabijú. Pozor. Hej, tu sa skryjeme. A ty choď rýchlo stavať, dobre, jeden blok. A tak to dajem konečne. Oh, fuck! Ale veď nevadí. Pam, param, pam. Ovca, prečo nás? To je naša. Ja viem, ale aj tak nás tu môže odpaliť, ne? Ne, na nás to nejde. Kempery tupí. Strieľaj po ňom, aby sa zlakli. Hej, ty si zhodil tú ovcu. Ja ne? Šup za nimi. Poď pozdraviť našich dobrých kamarátov kemperov. Áno. Do nich. Ne, dobre. No, opäť tam kempia a zarábajú si zlato. Musíme ich prekvapiť. Ja som ho trafil. Dobre, Alex, chod teraz, mám nápad, jak im zamestnať pozornosť. Ja mám jedno srdiečko, to ne. Jaj, mám nápad, jak ich zabaviť. Stávam si tú cestu zhora. Ja mám vlastne ešte zapalovač. Ešte na 3/4 nepoužitý. You are a griefer. Oh, yeah. Tak. Shit! Ten má asi punch nejaký. Jak sa píše do all? A vieš, ako... Čo do all? Nie, do all, ako vieš, aby to všetci videli. Zidab. No tak, áno, už viem. Ja Selber. Idú na nás útok! Sme pod palbou, shit! On ma dal na dve rany! Do riti! Oh my god! On mňa dal na jednu. Rukou! Hardcore! Všetci na ňo rukou. Oh my god! Ja som ho zabil. Jo, dobre mi! My sme ich dali! Oni sa podlasovali. On tam ostal jeden. Počkať. Oni sa snáď odhlasia a my to vyhráme bez vecí. On u nich ostal jeden. Hardcore mod. Dobre, tak to už dáme. O, díky! On mi hodil meč. Ne, ty si mi ho zobral. Ďakujem. Ty si zarába... Ja ti dám niekoľko ironu. No ber ho. On si ho zobral. Dobre, nevadí. Ja si kúpim ten šitný meč. Bože, veď to ich dáme. Počkaj, ešte potrebujeme krump. To je jeden tam. Ja tam viem, jeden. teda to dáme. Ešte potrebujeme iba krump. A ovečky. Ovečky nám netreba. Prečo? Jak sme ho dali ultra hardcore mod.
Ja už tam idem. Ty vole, jak sme ho porazili. Ja ešte nemám brnenie. No super, ale on už má. Jaj, to je taký, čo ešte... Ten, čo ešte neskapal. Zabil ma! Ale ešte ten jeden na nás pôjde. Zase zapojíme svoje silné ruky. Ty vole, jak sme ho zvonili. Hardkorišti. Prichystajme. Útok! Ide útok! Skoro som ho dal! Do prdela mi nepadol. Dúfam, že mi nepadol Minecraft. Ty si ho zabil? Nie, on ho zabil s mečom. Nech mi nepadol Minecraft, dúfam, že ne. Čo? Jo, vyhrali sme! Áno, vyhrali sme, super, nepadol mi Minecraft. Minecraft. 36 minút, ešte s tým začiatkom, čiže toto je 40 minút asi. Ty vole, jak sme ich dali, to bol super. Jaj, ona nám to aj počíta. Kili? Nie, ako dlho to bolo. Ja, no hej, tam to napísal. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo a zo začiatku to bola nuda, ale nakoniec, jak som vás hodil s tými rukami, to bolo super. Takže toto by malo byť z tohto videa všetko, takže majte sa. Ahoj.